Poďme na ďalšiu vlastnosť. A to je konvexnosť a konkávnosť. Konvexnosť alebo konkávnosť. V zásade znovu platí taká jednoduchá vec. Musím si skopírovať zase parabolu, aby sme to mohli ukázať. No, ako zistiť, či je parabola konvexná alebo konkávna? Lebo môže byť taká, alebo aj taká. Stačí, keď si začneme kresliť dotyčnice k danej krivke. Napríklad dotyčnica v tomto bode bude kolmá na ten bod. Nebude kolmá na ten bod. Dotyčnica v tomto bode bude zase kolmá na ten bod. Dotyčnica v tomto bode bude kolmá na ten... No to by nemala ísť takto. Tá dotyčnica tu by mala ísť takto. Dotyčnica v tomto bode je kolmá na tento bod. V tomto bode zase... Dotyčnica sa vždy dotýka len v jednom bode danej krivky. A môžeme povedať, že graf funkcie f leží nad dotyčnicami. Čiže ak graf funkcie leží nad dotyčnicami, to znamená tými dotyčnicami určujeme vlastne tú parabolu smerom dohora, tak v tom prípade funkcia f je konvexná. Čiže funkcia f je v tomto prípade konvexná, pretože leží nad dotyčnicami. Keby to bola otočená nadol, to znamená, šla by takto, tak by bola konkávna, lebo leží pod tými dotyčnicami.